dneska do Nokia Lights. Stop, necháme ich priestor. Hej, hej, čo je to? Dvojí dozadu záber. Nemôžem. Dvojí dozadu. Dobre. A teraz dopredu za ním. Teraz silný, silný do tejto zákruty. Thank you.
Niky, sadni si hore na chvíľku. A ja viem, ideš cíkať, musíme ich dohoniť. Ideme medvediu pláž. To čo znamená? Toto je medvedia pláž.
Že sem chodia medvede? Hej, lebo minulý rok sme tu s Mikinom oddychovali, tí dva, keď boli všetci Belu, prezerať dozadu záber. Mozor. Ešte, ešte. Dobre, stop. A teraz dajte na prvý zelený. Na prvý. Počkaj, zlať to tu. Počkaj, zlať to. Dobre, stop, stop.